Ahojte ľudia, vítajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Dneska tu máme video v sobotu o 19:00, takže uvidíme, čo nám vyjde. Malo by byť nový Team of the Season, tuším Rest of the World, a ak sa nemýlim, tak zajtra bude MLS, tuším, že tak sa to rozdelí. Čiže poďme sa rovno na to pozrieť, uvidíme, čo nám tu všetko vyjde, či ešte nejaký SBC hráč alebo dačo. A let's go, určite sem by the way šupni like, daj sem odber a zapni skvácie pre aspoň nového kontentu. A áno, môžeme vidieť Rest of the World, Team of the Season nám tam pribudol. Čiže asi aj nejaký objektív hráč spolu s tým, tuším, že neviem, kto tam má byť. Nope, počkaj, v milníkoch to bude asi, že? Pozrieme sa do milníkov, lebo sezóna nám končí samozrejme o 4 dní, takže asi v milníkoch. Yes, máme tu v milníkoch Strefezu. Strefezu tu máme. Je tady TOTS, bitku sveta, dokončím tieto úkolu, získajte Strefezu z TOTS. Takže Rest of the World TOTS, toto je tuším druhá liga štalianská. Hej. OK, má dvojvidičkové skry a trojvidičkové weak foot, takže tomu dúfam upgradeli, na to sa pozrieme na footbine, predpokladám, že mu dali aspoň nejak 4-3 alebo niečo také, dúfam, lebo inak to bude akože mŕtva karta. Staty každopádne super rýchlosť, nič moc strelba, dobré prihrávky, dobrý dribbling až na reakcie, fyzická sila OK. To je skôr taký fodr, no akože táto karta nevyzerá nejak nenormálne lákavo. Každopádne je to veľmi jednoduché nasplnenie, v ľubovoľnom režime to môžeš spraviť, takže zase v priateľských zápasoch sa to dá veľmi jednoducho spraviť. Stráte 15 golov s Brazílčanmi, 12 rôznych zápasov skorujte so záložníkmi, máte tu aj ďalší TOTS token. Vyhrajte 10 zápasov minimálne 7 Brazílci v základnej zostave, odohrajte 15 zápasov a prihrajte na 5 golov z centu s hráči s minimálnym hodnotením fint 4 hviezdičky. Takže simple nasplnenie, ale nič moc karta. Pozrieme sa ešte potom na footmine, že aké mu dali skry a weak foot. Každopádne, poďme pozrieť SBCčku. Poďme pozrieť SBCčku, či niečo nám tu nepribudlo. V ikonách vyzerá, že nič. Ligovky myslím, že tiež nič. Poďme sa kúknuť do živej sekcie, kde máme Tomáša Holeša, vole. Holeš, vole, v SBC je. Toho som videl akurát, tuším, pred 19. to nejak líkol šerif. Myslel som, že vyjde možno cez týždeň alebo dačo. Tomáš Holeš, vole. Takže máme ho tu na jeden týždeň. Kúkneme sa, čo spravili s jeho kartou. Trojvidičkové skry, trojvidičkové weak foot, vyšší urkerity 180 cm. Dobrá rýchlosť, OK strelba, veľmi dobré prihrávky, veľmi solidný dribbling, OK obrana, akože dosolidná a veľmi dobrá fyzická sila. Kamo, so Shadow Hamstylom je to reálne veľmi, veľmi dobrá karta, ako na SDZ-ko veľmi solidná. Samozrejme, problém to bude zlinkovať, ale ja rozmýšľam, že ju ja sám spravím, ak nebude nejak extrémne predržená alebo dačo, lebo československý tím, kamo, raz proste postavím československý tím v lete, takže asi ho budem musieť proste spraviť. Máme tu Holeša, snaď jednoduché nasplnenie, 82 zinformoval, alebo TOTS, no tak to dávaj sem, to pôjdem hneď určite urobiť, Tomáš Holeš, a reálne akože je to solidná karta, takže do československého Team of the Season skvadu, alebo teda proste celkovo československého skvadu, to bude super, kámo, Miňo, Hamšík, TOTS, Holeš, čo viac by si chcel, proste topka, takže môže byť, to je v živej sekcii, okrem toho, máme tu dres Fejzu, Fejz klanu niečo, neviem čo, vyzerá, že to je všetko a ďalej tu máme ľudia Flash SBC Denny Plesková výzva 1. OK, čiže oni písali včera samozrejme, že budú Flash SBCčky aj počas týždňa a teda vyzerá, že to budú robiť nejako takto, že ako keby výjdu nejaké 3 Flash SBC za deň, že to nebude, že každé 2 hodiny alebo dačo, ale že nejak 3 alebo 2 max, neviem, jak to robia, lebo máme tu na 7 hodín, čiže to znamená, že to bude čo do nejakej 3 ráno alebo dačo, asi. Takže tak, takže zácny zlatý balíček, 25 kapek tradable, tuto je prvá Flash SBCčka, 11 zácnych, minimálne strieborná na 90 chem, mech, trošku, takže 11 zácnych nemusím od tejto požiadavky. A potom je tu TOTS séria, ďalší TOTS token ľudia, balíček zlatých hráčov tradable, a 80 rating, 80 chemistry, 1 zácny hráč. A okej, to není úplne, že katastrofa. Chat má upozornenie, že Pellegrini vraj nejaký vyšiel. Som ho preskočil, je tu nejaký Pellegrini? Je tu Pellegrini ešte, okej, takže dvaja hráči nám dokonca vyšli dnes. Takže jeden z Rest of the World a jeden nám tu vyšiel zo série A. Pellegrini Team of the Season. Štrojdičkové skry aj weak foot. Vyšší strední vrkretý 186 cm. Ďalší záložník, kamo, oni majú Kessieho, Tonaliho, Saviča, Brozoviča. Koľko záložníkov ešte chcú? Ešte možno Barella vyjde, nebodaj, uvidíme. Akože poďme sa na ňoho, veľmi dobrá rýchlosť, veľmi dobré strely, veľmi dobré prihrávky, veľmi dobrý dribbling, OK obrana, OK fyzická sila. So skálou, prípadne Shadow Cam stylom, vyzerá veľmi dobre ako nejaký box to box. Jojojo. Outside of the foot shot rate, solidné staty, 4-4.
veľmi solidne vyzerá. 83 s Informom alebo TOC a 85. Takže tiež nie je nejaký ťažký na postavanie. Porovnáme si ho potom schválne s nejakým Tonalím alebo niečo také, že akože vyzerá dosť pohodičke. Vyzerá dosť pohodičke. Takže dvaja záložníci nám to vyšli na dnes. A to je teda myslím, že všetko v rámci SBC sekcie. Poďme sa kúknuť na celý Rest of the World Team of the Season, že kto tam bol, tuším Oscara som tam zahliadol. Poďme sa každopádne na to pozrieť. Tuto to máme nahodené na Futbine už. A môžeme vidieť, že máme tu Holeša, Strefezu Pellegriniho, Oscar, Tavernier, Goodwin, Livaja, Van den Boomen, Ivi López, Ogbeche, Tanase, Buljajski, Christensen, Hong Jong-ho, Guerrero, Narei, Atik, Fernando. Takže to by mal byť asi celý Rest of the World Team of the Season. V prvom rade je tu Holeš. Je tu proste Holeš, vole. Ten dostal skill move upgrade na 3 hviezdičky, takže to je celkom solidné. 10 pace, 15 dribbling, ten dribbling mu boostli riadne, 14 strely, 21 prihrávky, 13 obrana a 12 fyzická sila. Takže fakt páči sa mi, že aj keď tá karta proste ťažko sa linkuje, tak ho aspoň fakt poriadne vyboostili, že urobili z neho fakt veľmi dobrú kartu. Len problém je, jak to zlinkuješ? Kebyže ho chceš hrať v hlavnom týme, tak musíš mať nejakého Čecha, Nedvieda, čo ja viem, ty vole, Šika nebodaj, no proste urobíš si český skvad, no, urobíš si nejaký český skvad, ja hovorím, ja ho spravím asi len tak for fun kvôli tomu, aby som ho mal proste potom, keď tak v československom skvade. Je, hovorím, jednoduchý na splnenie, 82 z Informom alebo TOC bude, odhadujem nejak čo, 20k? Niečo také, myslím si, že niečo také to bude, 82 nie sú drahé, jo, práve to bude nejakých 20 000 coinov, čo by mohlo znamenať, že to bude náhodou aj good fodder, keby náhodou. Jo, to podľa mňa musí spraviť hocikto, doslova, toto by som proste urobil, aj keby nie som Čech ani Slovák, tak proste urobil by som tú SBCčku, lebo je super nacenený, je to vysoký rating, je to dobrá karta a ja si ho nechám určite do československého týmu, takže fakt, so Shadow, Hamstylom vyzerá ako zabijacké SDZ-ko, taký možno to Souček, niečo na spôsob to Součka, ktorého sme mali proste predtým, takže OK. Potom je tu tento tu objektív hráč, ktorý nevyzerá moc lákavo. Má aspoň čodičkové skry aj weak foot, takže to je nice, že tomu boostli, dali mu poriadny stat boost, ale bohužiaľ to nestačí na to, aby to bola nejaká nenormálna karta. Možno maximálne nejaký super sap na krídlo, jo, s, čo ja viem, marksman hamstylom. Akože náhodou nevyzerá úplne až tak katastrofálne, hej, ale máme proste predsa len v tejto hre už viacero zaujímavých hráčov. Z Brazílie tam máš napríklad Anthonyho Toc a tak ďalej, hej, ale ako čo povieš, no proste je to veľmi jednoduché nasplnenie, takže nemôžeš sa moc ťažovať, väčšinou tam nedávajú nejaké nenormálne karty. No a potom tu máme Pellegriniho, ktorý mal Foot Captain's kartu, som aj zabudol, že túto kartu mal, ktorá mala 4-3, takže dali mu Weak Foot Upgrade, jo, a oproti Gold karte je to vlastne aj Skill Move, aj Weak Foot Upgrade, takže to je nice. No a oproti tejto karte jeho najlepšej dostal 4 pace, 5 strely, 4 prihrávky, 3 dribbling, 4 obrana a 2 fyzická sila. Takže státovo to není až nejaký nenormálny boost, ale tak plus 4, plus 5 není málo. A dostal weak foot upgrade, takže vravím, ako SZ-ko, ako box to box vyzerá veľmi zaujímavo so skálou, hamstylom, prípadne Shadow, ak by si chcel maximálnu pace, vyzerá podľa mňa ako super SDZ, ako SZ-ko. A môžeš aj na SDZ-ku zahrať, hej, proste akože nemá zle defenzívne staty. Čiže podľa mňa ďalší super záložník z Série A, máš tam proste Tonaliho, máš tam Saviča, máš tam Brozoviča, Calhanoglu ešte prípadne, takže máš tam toho až Kessie v SBC, teraz ešte aj Pellegrini, ktorý bude stať koľko, schválne. 83, 85, to by bude čo, nejakých 80k, tuším ja 85, nie, cca, koľko stojí 85, no to bude možno aj menej, nejakých 70k plus 30, niečo do 100 000, no niečo do 100 000, a to si myslím, že je celkom pohodičke, bude stať vlastne cca ako nejaký Brozovič a tak ďalej. To je celkom v poriadku, myslím si, že je to celkom pohodičke, takže môže byť podľa mňa not bad SBCčka. No a poďme sa pozrieť na Rest of the World Team of the Season hráčov samotných, ktorí padajú v pekoch. Máme tu Oscara, ktorý má 4-4, takže dali mu weak foot upgrade, čo je nice, dali mu poriadny statový upgrade, 95 rated je až. Jo, ty kokos, 15 pace, 14 strely, 14 prihrávky, 18 fyzická sila, 12 dribbling. Jo, robili z neho veľmi, veľmi dobrého Brazílčana. Hawkham style myslím, že asi bude najväčší zmysel dávať, akože ani Marksman vôbec není zlý. Jo, možno ak ho budeš hrať na SOZ-ku, tak možno, že ten Marksman, keďže tam tu Ashpace až tak nepotrebuješ, ak by si ho náhodou chcel hrať na hrote alebo niekde na krydle nebodaj, tak Hawkham style podľa mňa potrebuje. Jo, veľmi, veľmi dobrá karta, dá sa samozrejme aj zlinkovať, keďže je Brazílčan. Tavernier, táto karta vyzerá nenormálne, ty kokos, trojdičkové skry, weak foot, oproti hentej karte mu dali plus 6 a plus 7 na staty. Pace nemusíš riešiť, Sentinel, ty kokos, o môj bože, on je ty vole jak taký Theo Hernandez, kámo, on je niečo jak Toc Theo Hernandez statovo. To je nenormálna karta, defenzívne je doslova perfektná, proste čo tam chceš viac lepšie.
Dribbling má veľmi dobrý, prihrávky má super a aj strely má dokonca dobre. Táto karta je šialená, môžeš ho zahrať aj v zálohe. Wow, Tavernier, super karta a samozrejme vieš ho zlinkovať s Angličanmi a vieš ho samozrejme stronglinknúť, ak si náhodou spravil tohto tu. Teda perfekt linknúť Goldsona, prípadne Kenta ešte ak náhodou máš. S tým Goldsonom to môže byť veľmi, veľmi zaujímavé, takže perfektná karta. Fakt, že veľmi dobrá. Goodwin, OK. Trojíčkové skry aj Wickfoot to bohužiaľ trošku kazia. Ale veľmi zaujímavá karta, lebo... Že by na neho dáš ty vole nejaký Sentinel a zahraš ho v zálohe? Prípadne, lebo keďže má tých skry Wickfoot zle, tak by som ho akože nehral nikde v útoku osobne ja. Ale... Staty má dobré, akože staty má dobré, len samozrejme asi ho moc nezlinkuješ, no. Asi ho moc nezlinkuješ, možno s týmto Cahillom Max. Jo, takže tak. Ďalej tu máme Livaju, ktorý má 3-vidičkové skry, ale 5-vidičkov Wickfoot aspoň. Takže toto môže byť podľa mňa pre niekoho dobré, kto neskilluje. Kto neskilluje a náhodou proste ti padne, tak aspoň na seba to môže byť solidný hroťak. Nevyzerá vôbec zle s engineom. Jo, akože staty má super. Niečo také ako Haaland alebo dačo také. Môže byť a samozrejme s Chorvátmi to zlinkuješ, takže máš Brozoviča, Modriča. No, takže ak ti náhodou padne, nepotrebuješ skilly, tak ako toto bude pre teba dobrý hroťák. Ďalej tu máme Van den Boomena, Holandian. Štvrtičkové skilly, trojičkové Wickfoot a je z League 2. Aha, je, že je z League 1. OK, takže skill mu v upgrade a urobili ste ho tiež vývole. Veľmi zaujímavú kartu náhodou. Kámo, agility, balance, jak mu pobústili, ty kokos, OK. Shadow Hamstyle, kámo. Ty kokos, on fakt vyzerá veľmi solidne tiež. Ako je tu pár veľmi zaujímavých kariet, on je Holandian, takže jeho zlinkuješ, jeho reálne zlinkuješ, keď napríklad potrebuješ niekoho napríklad s Krajfom a nemáš napríklad na Gravenbercha, tak si môžeš kúpiť tohto a vyzerá solidný, ako box to box, ako SDZ-ko, not bad. Ivy Lopez, štvrtičkové skry, trojdička Wickfoot, takže dali mu niečo, jo, dali mu skill mu v upgrade a táto karta statovo vyzerá dosť solidne, má nejakú slabinu. Ani moc nie, možno Marksman Hamstyle? No, si kokos. OK, ako španielský krídelník. Solidné, bude veľmi lacný. Nevyzerá úplne, že katastrofálne. Ogbeche, švedičkové skry, švedička Wickfoot. Z Indie, je toto. Z ligy z Indie. Nigeria. No, pár linkov, tento sa bude veľmi ťažko linkovať. Tá karta aj tak není nejaká akože úplne nenormálna. Ďalej, Tanase. OK, trojvidičkové skry aj Wickfoot, táto karta tiež už není nejaká extrémne zaujímavá, ale staty nemajú zle, akože reálne veľa kariet z týchto nemá vôbec zle staty, aspoň. Bujalsky, do zálohy možno, ale tiež už nič extra. Nájdeme tu ešte niekoho zaujímavého, Christensen, ten je z rakúskej ligy, takže ADM-y, nie? ADM-y teoreticky, tam je nejaký link, so skálou, prípadne Shadow Hamstylom vyzerá ako solidný pravý obranca, len nemáš tam nejak veľa tých linkov. Hong Yong Ho. Vyzerá veľmi dobre ako stredný obranca, len asi ho moc nezlinkuješ, bohužiaľ, to je veľký problém s veľa s týmito kartami. Tento je Španiel, no, ale tá karta nebude nejaká neuveriteľná, jo, so skalou, akože okej, okay, ľavý obranca, ale nič moc. Narej, neviem, jak sa to má vyslovať, štodičko, vyskrý, pedičko, Wickfoot, okej. Okay. Toto je veľmi zaujímavá karta tiež. Možno, že s nejakým, počkej, kto tedy to je? Možno, že niečo takéto, keď na neho šupneš, tak akože, not bad, so Sentinelom, alebo dačo, ako box to box, Nemec, nevyzerá úplne na zahodenie. Atik, ok, tento je taký dosť priemerný, dobré pace, dobrý dribbling, ale zlé toto, prihrávky a strelba. A potom tu ešte Brankera, ktorý bude tiež extrémne lacný, každopádne. Toto je celý Rest of the World Team of the Season. Myslím si, že celkom solidné, minimálne pár kariet stáde to akože je zaujímavých. Akože veľa z tých kariet je zaujímavých, ale veľa z tých kariet nezlinkuješ zároveň, jo. Ale napríklad Oscar je super, tento Španiel not bad, tento je celkom dobrý, len tiež ako hovorím, s väčšinou kartami s týmito máš problém to linkovať. Každopádne Tavernier a Oscar podľa mňa fakt veľmi, veľmi super karty, ktoré podľa mňa aj uvidíme niekedy vo víkendovke a tak ďalej, že to ľudia budú používať. A potom celkovo SBCčky celkom solidné, Pellegrini not bad, Holeš podľa mňa určite ho urobte za 24 000 100% a tak, a objektív akože mech, taký priemer. Takže celkom solidný content na dnes, dajte mi vedieť v komentároch určite, čo si o tom myslíte a to bude asi všetko na dnes, takže šupni sem like, daj sem odber, zapni skvácie pre viac podobného contentu, vidíme sa na budúce asi zajtra o 19:00 prituším MLS TOTS, takže ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.